masaker. Zapál svoj zadok a rozdýchaj sa. Čiže sú to 2 kondičné tréningy. Buď pripravený, že začína masaker. Zahriatí sme, rozcvičení sme, ideme na hlavnú časť tréningu a to je prvé kombičko, ktoré znamená zapál svoj zadok. Tak teraz pozeraj, Zuzana. Pulzoskvot, to znamená, postavíš sa, zídeš do drepu, všetko ináč, priateľa, robíme 40 sekúnd, 20 sekúnd pauza, ale za tých 40 sekúnd sa snažíš ustreliť kotol. Snažíš sa nasúkať čo najviac korektných opakovaní. To znamená, pulzo znamená, že ideš takto, že hore, ideš toto, že to je prvý cvik, hej? Ja som to hovoril. Druhý cvik je side plank clamshell, to znamená, toto je jediný taký obrazne povedaný oddychový cvik, lebo sa dáš do side planku. Teraz kolene je 90 stupňov, ale nemáš koleno tu, ale máš koleno tu. Teraz si dáš sem, teraz sa dáš takto a vlastne robíš toto 40 sekúnd jedna strana, 40 sekúnd druhá strana, rameno je pod, lakeť je teda pod ramenom, bok je vytlačený, tu robíš jedna strana, druhá strana, tretí cvik, ten už ťa začína pomaličky rozkladať, pretože stojíš a robíš transverzálny lunge, to znamená, že sa rotuješ do strany, čiže Zuzi, ideálne je, keď budeš stáť tu, pretože sa rotuješ tam a robíš tento pohyb. Hop a vrátiš sa. Hop a vrátiš sa. No väčšie, ty robíš výpad na tú nožičku, čo je za tebou, na ten stôl. Nožičku stolu. Hej. Stojíš tu a robíš výpad tam. Tak, ale zádok ide dole, hej? Zádoček dole. No, každý ide ako dokáže, nie? Áno, ale ty dokážeš... 40 sekúnd určite. Dobre, ďalší cvik je drep, výskok, hej? To je ďalší cvik. A posledný cvik je, že jednu nohu dáš na špičku a ideš vlastne deadlift takým akože maličkou podporou tej jednej nohy, hej? To je posledný... Čiže posledný cvik je za odmenu. Posledný cvik je za odmenu, ideme zasa 40 sekúnd jedna, 40 sekúnd druhá noha, hej? Takže to nie je, že 20, to je 40, 40. Čo je veľký rozdiel. Takže priatelia, tempo je, že čo? Ideme sa otrhnúť, alebo tempo, aby si vydržal? Tempo, aby si vydržal 40 sekúnd, ale pritom sa snažíš urobiť čo najviac opakovaní. No veď áno, ale tak technika? Pri korektnej technike, to je jasné. Sú to všetko ťažké cviky. Sú to ťažké cviky, ale v Zanzisane sú ľudia, ktorí s nami cvičia už neviem koľký rok a sú všetci brutálne namakaní. A oni sa chcú posúvať. Rozumieš? My sme možno v najhoršej kondícii z nich. Takže pripravíme... To je super potom. Tak to má byť, keď žiaci preštia učiteľa. Príprav. Ideme. Poďme, Zuzi, ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Poď vydrž ešte. Ideme na ten clamshell. Ty kokos. Nebudem ti klamať. Toto trošku akože... Ale pauza je neúpresne krátka. 23, 2, 1 a ideš. Vlastne chodidlá sú stále spolu. Poď, vydrž to. Zúza, nezdávaj sa. Ako ti to ide?
5, 4, 3, 2, 1, op. Ty kokos, ale toto už som cítil. Aj ty? Povedz mi to. niečo. Ti vravím, že ma to bolí. Dobre, tak mi to povedz, tak nech Neviem, vidím, či to že... viem na druhú stranu. Poďme, ideme, hop. Ešte vydrž. Ešte 10 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Op. Idú transverzálne výpady. Ty kokos. Čiže ja idem na tvoj roh. Ty vole. Vyplav. Ideš. Op. Čo? Si povedal, že keď neolázeš, že počúvaj vtáčeky. Keď počúvam? Veď ja som v pohode. Ja viem. Máme. Na druhú stranu. Zase ideš na roh, zase z lavičky. Aj. 4, 3, 2, 1, ideš. 2, 3. Máme. Ideme drevískok. Verhú. Zakryť si, kľude. Poď ideme. Pardon. Poď, vydrž. Poď. Čo boli, to rastie, to je ono. Tento je najhorší. Ty kokos, deadlift, hej? Lavačka vpredu. 3, 2, 1, ideš. Chrbát rovný, nezabudnite. Chrbát je rovný.
Vyprav, ideme. Poď. Hopa, máme to. Výborne, makači. Takže zapál svoj zadok, bolo len 1 cent v tomto prvom týždni. Vydýchaj sa a ideme na kombo, ktoré sa nazýva, že rozdýchaj sa. Takže to bude dosť veľa kardia, systém ostáva rovnaký, 40 sekúnd robíš, 20 sekúnd pauza, ale teraz si daj pauzu, vydýchaj, napí sa a ideme do posledného komba. Makači, takže prvé kombičko je za nami, čaká nás druhé kombičko, ktoré je rozdýchaj sa. Pozostáva zo 7 cvikov, ktorý každý jeden z nich robíme 40 sekúnd a 20 sekúnd pauza. Prvý cvik je jumping jack, to všetci poznáme. Ideme len takýto, hej, do horizontály. To je úplne jednoduché. Druhý cvik je taký koordinačne náročný, ale dá sa. Robíte s rukami upažne, čiže idete hop, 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 hop. Čiže zapojíme ruky do toho, aby sme rozprúdili celé telo, zapojili do toho. Tretí cvik je len zdvíhanie kolien, vyššie koleno dať, ako je bok. To je tretí cvik. Štvrtý cvik je jumping star, to znamená, že idú ruky až nad hlavu, ako pri jumping jacku, ale ideme až hore s rukami. Potom je reverse lunge a slam, čiže ako keby, keď hádžete medný cibal o zem, takže vlastne ty ideš dozadu, ruky sú hore a urobíš, že hop, hop, hop. Ideme taký slamový pohyb, dynamicky, jedna noha 40 sekúnd, druhá noha 40 sekúnd. Potom nás čaká ako imitácia skákania na švihadle a posledný cvik je skater, to znamená, že ideš hop, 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 priložíš si hop, mekučko, skáčeš z jednej nohy na druhú. To je všetko. Nic to nechce, jenom skákať lehce. Si pripravená za? Neviem, uvidíme, či tebe sa to bude páčiť. Ja neviem, či sa mi to bude páčiť, ale je ešte 20 sekúnd pauza, dokončíme 20 sekundovú pauzu, posledných 20 sekúnd z minútočky a štartujeme. Poď Maroš, poď. Pripravená? 3, 2, 1, hop, ideš. Hop. Teraz ideme tie úkroky, hej.
Poď, Zuzi. Poď, máš na to. 3, 2, 1, ideš. Poďme. Teraz je to vysoké koleno. Mákačka, čak? Ale vyzerá strašne dobre pri tom. Pardonek. Priprav, ideš? Taká ale blbosť. Teraz je ten slam. Vieš, ktorý? Ten výpad dozadu. Určite? Áno. Myslela si, že je tam niečo iné? Hej, ten jumping star. Máš pravdu, jumping star. Dobre, tak čo je? Len som skúšal, poď ideš. Ty vole. Bacha na to koleno tu, hej? Veľký pozor. Na čo si mám dávať pozor? Koleno, tu keď ideš dozadu, aby ti koleno išlo donútra, hej? Poď. Ja si to ukazoval inak, ale... Hej, ja som ukazoval, že sem. Ale môžeš urobiť aj... Ty robíš jedno, ja robím druhé, ale v podstate robíme to isté. Ježiš. Neviem, kto mi dá ruky hore teraz v tom druhom kole. Jaj, poďme, Zuzík. Ty vole.
Teraz máme ako preskoky švihadla. Tak ale tepem. Poďme. Členkové ľahučké, priatelia. Úplne ľahučko, mekučko. Kto má švihadlo, kľudne použite švihadlo. Čaká nás posledný. Dobre, poď. Super je to. Zuzinka moja. Ideme. Daj na to. Takže zvládli sme druhý tréning prvého týždňa. Nebolo to len tak prdnúť do kila múky, ale solidná makačka. Takže oddychujte a vidíme sa na ďalšom tréningu. Čaute. Čaute.